Shodou okolností včera som počula o zvukoch takýto vtip, že prišiel jeden taký 85-87 ročný detko staručky k lekárovi a posťažoval sa a povedal: pán doktor, ja keď teda sa domilujem s manželkou, tak mám v ušiach strašný piskot. A deje sa mi to aj keď to urobím s milenkou. A doktor sa tak pousmial a hovorí: ale deduško, vo vašom veku, čo ste už čakali, potlesk?